akože ľudí, čo majú už nejaké kerky od teba, tak to už musí byť v tisíckach. Neviem, no, ten freehand není efektívny pre veľa štýlov toho tetovania. Nie je to pre každý lebo typ. Praha, Rím, Košice tam tiež, aj keď je to teda, je to na skok. Lepšie jak Rím. V mojom prípade je ten freehand skôr taký, že vyzdvihnem tou fixou to, čo možno tým stencilom pri otlačaní neviem poriešiť. To je o tom nastavení presne, no, že buď to pustíš cez seba, alebo to blokuješ. Tak zdravím všetkých poslucháčov pri našej ďalšej epizóde podcastu Insight. Dneska sme tu posledný krát spolu v roku 2025, je to posledná epizóda našej druhej série a dnes sa prvýkrát v histórii nášho podcastu stretneme s človekom, ktorý nie je z východoslovenského územia. Dneska až z Trenčína k nám prišiel náš host Cyril Balaj, takže Cyril, srdečne ťa vítam u nás. Ahojte. Čauko, vítaj. Čau. Hej, Erik, samozrejme aj teba vítam. Ďakujem aj teba. Aby som nezabudol. Cyril, môžeme začať asi skôr takto, že ty si za nami prišiel do Košíc nielen kvôli tomuto podcastu, za čo sme veľmi radi, že si tu medzi nami, ale si tu prišiel aj na nejakú hosťovačku, tak môžeš k tomu na začiatok povedať, že kde si, čo si. Že na čo som tu vlastne. Na čo som? Takto, no som tu, myslím, že nejaký možno už 4., 5. krát, neviem presne. A chodím za chalanmi do Growing Upu. Taká hosťovačka vždycky nejaký týždeň alebo plus minus pár dní. Potetovať si niečo, troška pokecať, postretať ľudí a tak, no a keď sa to dalo takto sklbiť, prečo nie, som rád za nejaké obohatenie. Jasné. Pre upresnenie pre divákov chalani, keď z Growing Upu u nás boli v našej prvej epizóde, ty si aj tetoval včera, ne? Olivera. Yes, no, Oliver tu bol aj s Markom vlastne. Marka som ešte nestihol potetovať, možno aj to klapne a Oliverovi už teraz vlastne druhú kerku, tretiu. Marko prvom musí vytrezveť, ne? No, Marko sa včera mi hovoril, Oliver, že to troška prehľad na intraku. No a kebyže máme ťa viacej priblížiť, Cyril, ako Tatera nejakému spektru ľudí, ktorí o tebe akože ešte nepočuli, alebo poprípade ťa ešte nepoznajú, ako by si sa zadefinoval, aký štýl robíš a kde momentálne pôsobíš? Pôsobím momentálne v Trenčine, s tým, že teda snažím sa aj takto vycestovať, keď je možnosť. A tomu štýlu by som, neviem to nejak špecifikovať, ale myslím si, že tak prevažne ten blackwork s nejakým možno taký viac grafický podtón, možno kúsky realistiky, sem tam aj nejaký lettering a tak. Snažím sa nejak rozvíjať v tých smeroch, ktoré ma bavia, zaujímajú a to je celé. Akože nejak to neškatulkujem, že musím teraz že len nejaký určitý štýl alebo takto, čiže teraz v tomto období je to určite spojené aj viac s ornamentami, tribalom a možno nejakou architektúrou a to ma celkom baví. No ja som si všimol, že aj teraz, jak sme boli za tebou v štúdiu, tak si robil ten tribal. V poslednej práce si robil nejaké tie ako kostoly alebo niečo podobné, nie takéto. Ono sa to vlastne dosť tak nejak prepája a aj tá inšpirácia potom môže pochádzať práve z tej architektúry a všimnúť si To som sa ťa aj chcel spýtať presne, že kde ty čerpáš ako svoju, alebo respektíve kde čerpáš inšpiráciu na tvoje tetovania, lebo tak ako sledujem ťa už minimálne nejaké 3-4 roky, fakt, že už dosť dlho. To je milé, tak vážne. Hej, lebo proste ja si pamätám, keď ešte som robil v bývalej práci, tak tam som bol, neviem, 6 rokov a presne s kolegom sme to riešili, že v kuse, akože keď bola nuda, no takže ukáž mi Tatera, ktorého ty najviac ceníš, ne? A on, že Cyril Balaj. A že som ešte nepočul, že ukáž mi to, asi hovorím, že ty vole, že takže tento akože seká riadne, akože dobrodky. Celkom dobré meno máš v Košiciach, takže... Díky, to som rád, Tak aj ako som ti hovoril ešte pred podcastom, hej, že keď chodím do Bratislavy tetovať, tak stále sa nájde niekto, kto v podstate už má nejakú kerku od teba, hej, že viem presne, keď sa pozrieš na to. Akože vnímam to aj takto, že mám dosť takých, že generácií podobných zákazníkov, takže hej, buď sú to takí, že už vyštudovaní ľudia, alebo no v podstate tých 20-30 rokov a motajú sa skôr to západné Slovensko asi. Tým pádom, že Trenčín, tak je to také celkom ľahké na cestovanie, tá hodinka vo vlaku, v aute, to si tak oddychneš, takže hej, v Bratislave sa pohybujú nejaké moje kerky.
No a kde čerpáš tú inšpiráciu? Inšpirácia, akože dosť aj tá architektúra. Niekedy mám pocit, že inšpirácie je dosť, len je málo času na tú realizáciu. Veľakrát proste prídu nápady možno už aj s nejakou myšlienkou spojené. A príroda určite, antikvariaty, nejaké staré knihy a tak. Čiže prienik rôznych takých nejakých rôzne vnemy. Možno aj nejaké technické výkresy, nejaké technickejšie veci, strojarina možno z časti, neviem. Niečo, čo ma upúta, možno aj nejaké geometrické veci, posvetná geometria, takéto srandy, no takže... Že všetko to skombinuješ a stále niečo z toho vznikne. Že skôr idem tak, že čo mňa prirodzene láka a to potom už tlačíme do toho tetovania. Okay. Takže tak. Chcel som sa spýtať, ako si sa vlastne dostal k tomuto povolaniu? Okay. Vychádzalo to z toho nejakého umeleckého štúdia, alebo čisto z nejakého zanietenia, alebo... Akože nevychádzalo to z umeleckého, skôr z takej zvedavosti možno. Bavili ma takéto veci, nejaké kreatívne od malička, ale vždycky to bolo viac také... ako povedať, možno špinavšie, myslím tak, že buď si niečo zostrojiť, opracovať, práca s nejakým materiálom a tak. A do toho bola kresba vždycky taká záľuba. A chodil som na letecko-technickú školu, čiže nemal som nejaký predpoklad pri tom študovaní, že okej, technické výkresy možno. Ale paradoxne to bolo tak, že vieš, ten tretí ročník, to už sa začnú aj medzi spolužiakmi nejaké kerky objavovať a tak, vieš, 18 rokov, tak už to ide. A taký úplne, že prvý kontakt bol, keď došiel spolužiak s rozrobeným chrbtom, akože celkom veľký projekt. A vtedy som bol taký, že že možno by som niečo takéto chcel vyskúšať. A len som mu tak nadhodil, že tak keď pôjdeš na ďalšie sedenie, skúsa o nejaký strojček popýtať alebo tak. A tak nejak sa to proste pospájalo, zrazu som stal v štúdiu vedľa chalanska, čo som ani nejak nepoznal vtedy, ale robil už vtedy dosť dobrú prácu, takže len som prišiel a nasával. Vieš, že chcel som vedieť, chcel som si to vyskúšať, ale bolo to celé také nezáväzné, že budem to mať odškrknuté, že som si to vyskúšal a ide sa ďalej. Ale nešlo sa ďalej a ostalo sa tam. Ostalo sa tam, no, prekvapivo. Takže aj tí spolužiaci na to tak celkom pekne zareagovali, alebo kamaráti a začalo sa to kopiť, no. Takže... A už ako dlho tetuješ? Teraz je to myslím, že 7. rok. OK. Tak 7 rokov, tak to pekne. Akože doteraz to bolo také, že veď chvíľku a zrazu, že 7 rokov to už je doba. Tak no, to sa nazbiera, hlavne aj tých akože ľudí, čo majú už nejaké kerky od teba, tak to už musí byť v tisíckach. Neviem, no, akože neviem si tipnúť, koľko, nemáš ale... taký hrubý odhad. tak počítať? Mal som taký, že budem si fotiť každú kerku, alebo takto, ale to sa, akože dá sa to, ale nerobím to. Ty si počítaš? Tak tiež akože tak, že ako ne, ale tak keď si spravím fotku, ale tak to je zase proste, to je hrubý odhad, lebo však niekedy urobíš 50 fotiek, niekedy jednu fotku, vieš, že teraz, vieš, nie si proste monk. Ale že si neviduješ vôbec ani... Ne, proste ako tak veľa, presne ako aj Cyril hovorí, veľa tetovaní som ani neodfotil, proste, lebo buď zabudneš, alebo je to proste nejaká malá vec, nechce sa ti to fotiť. Sa ti stane, že prídu traja ľudia, alebo takto, že ideme spoločnú kerku a veľa z tých tetovaní bolo a niekedy aj je, že voláme to, že chlebovice, vieš, že ideš proste na kerku, lebo máš z toho radosť, dáš si, ja neviem, iniciálku svojho dieťaťa, alebo tak. Je to OK, lebo ten človek má úplne, že rovnakú radosť ako nejaký Oliver s celou nohou, alebo tak to je. Ale treba to spraviť, vieš, niekto to spraví, keď ma niekto osloví a dôveruje mi s tým, tak OK, prečo nie. Čiže takýchto nedržíš ani dlho v hlave, alebo teda ľahšie zabudneš asi ako na nejaký veľký projekt. Takže... No tak jasne, ako však určite aj ty, keď robíš pre niekoho nejaký návrh na mieru, tak určite je to pre mňa zapamätáš si, keď nad tým sedíš veľa hodín. No, a sa ti to fajne vrie do pamäti, že ty vole, sedel som tam týždeň.
To je pravda, no. Ja by som sa ťa chcel ešte spýtať, Cyril, ja si pamätám ešte dávnejšie, neviem, možno teraz trepnem akože obdobie, možno rok, 2 dozadu. Viem, že niekedy párkrát si dával na storky, ako keď si robil stencily, že to nebolo cez klasický akože ten papier, ale si to ril niekedy do gumolitu, akože ten linorit si robil. Lino, hej, to bolo tiež len taký experiment, že si to len skúšal, hej, že nebolo to čisto, že mám lino, chcem to vyskúšať. Najskôr som chcel vlastne, myslím, že kvôli logu som si to kupoval, že spravím si takú pečiatku. A to je presne to, čo som hovoril, že zmena materiálov a sranda, no. Tak spravil som zo pár stencilov aj takýchto, ale nejak som sa tomu nevenoval, akože nevidím v tom úplne taký zmysel, bolo to len nejak pre radosť. Jasne. Ale nakoniec som potom ešte používal jedno lino, že vyrábal som tak vouchere vlastne do posledného roka. Mal som taký jeden dizajník a vždycky, keď niekto chcel, OK, spravíme lino, hodím tam nejakú sumu potrebnú a taký nech to není len nejaký, že vytlačená poukažka, takže tak som dával takto ľuďom. Lino, ale inak sa tomu nevenujem. To širšie publikum ľudí, čo ťa pozná, tak určite vieš, že väčšinou robíš akože svoje návrhy priamo na telo, že ich kreslíš. Ako, neviem, či to vieš nejak viacej ako priblížiť, že v akých percentách sa hýbeme, či viacej používaš ako klasický stencil, alebo povedal viacej... by som tak, že asi 50/50 a aj keď sa používa ten stencil, tak niekedy treba niečo dokresliť, dopasovať alebo tak. Čiže myslím si, že je to taká dosť potrebná vec pri tom tetovaní, ale možno nie nevyhnutná, pretože keď je niekto taký pedant, že zavolá si toho zákazníka vopred na konzultáciu, vymerajú si fakt, že tie rozmery, umiestnenie na presno, tak už vieš nachystať ten stencil bez nejakej úpravy, ale ja úplne takto nepostupujem. Ani mi to nejak není prirodzené. Jasne. Není som viacej si taký... ako keby obmedzený v tej práci. Aj ma baví s tým človekom troška pokecať, pozisťovať nejaké záľuby alebo niečo proste. Tak z neho viac nasať, že čo očakáva a vytvoriť to možno z časti aj pri ňom. Aj tento chlapec dneska bol taký, že OK, mali sme predstavu, čo sa ide robiť, ale prišiel, nakreslili sme až vtedy to reálne videl, ale bol OK. A ja som bol s tým v kľude, lebo posielal mi nejaké veci z mojej práce, ktoré sa mu páčia, takže to mi stačilo. Hej, nakreslil som, vedel som, čo očakáva a to je celé. No. Ono v podstate, ty keď si začal akože tetovať, si išiel od začiatku čisto tou cestou, že viacej freehandom a tak si to doplňal akože tým klasickým stencilom, alebo pomaličky si sa keby určite bol viac stencil, pretože viem, že vtedy nemal som dlho ani tú tlačiareň, takže sa všetko... Ručne. Hej, no a vtedy to bolo ešte také, že nevedel som úplne správne tie postupy, takže kreslil som jednak hneď ten dizajn akoby ceruzou alebo perom na papier, potom prišiel človek, zistili sme, že OK, asi troška iný rozmer, tak som to celé išiel znova prekreslovať a taký proste strašne zdĺhavý postup a k tým fixám som sa dostal podľa mňa, už keď som začal tetovať v Trenčine, čo bolo asi nejak, že po roku, odkedy som celkovo začal a dosť mi to ukázali práve tí kolegovia, ku ktorým som naskočil do štúdia, Boďka s Janom. Oni boli takí v Trenčine za mňa veľmi vychýrení, aj kvalitatívne fakt, že dobrí ľudia a Boďka dosť pracuje takto freehand, vlastne prevažne. A Janko takisto vedel nejaké veci upravovať, takže pri nich som to tak celé nasal, vieš, naskočil som do zabehnutého štúdia, kde už boli aj nejaké tak asi aj viacej kvality, no. Aj asi viacej skillu si vedel, keďže oni už boli nejak zabehnutí. Takže podľa mňa pri nich som k tomu tak nasal, aj som to spoznával, že OK, nejaká fixa na telo a takto. Lebo ako ja keď si to predstavím, že reálne vedieť ešte ako, dobre, jedna vec je to nakresliť, hej, že určite aj to musí mať akože nejakú váhu, ale druhá vec, že čítať potom tie linky z toho, že ktoré budeš dávať hrubé, ktoré budeš dávať tenké. Akože je to taký asi len vec zvyku, ale keď to robím už nejak pravidelne, tak to mám to v pamäti, používam vždycky nejaké 2-3 vrstvy fixiek, a jedna z nich je vždycky len taká vodiaca, druhá už je taká, že
OK, zvažujem tam nejaký tieň alebo nejakú presnú kontúru a tretia už buď len nejaký detail a tak. Robím si to, ten freehand tak, aby som vedel stencil fakt čítať a podľa toho idem. Aj keď sa niečo zotrie, tak viem, ako som to myslel. A to je vlastne tiež taká poľahčujúca okolnosť, že keď to kreslíš v podstate pár minút predtým, než začneš tetovať, tak to si proste pamätáš, čo som vieš ako presne, myslel. že ako ťahať, no. Čiže je to možno aj také, že OK, ten stencil predpripravený na papieri alebo na tom iPade je väčšinou precíznejší, ale na tej fixe je to také, že OK, toto je ako keby tá úroveň, ktorú reálne viem podať v tomto danom momente. Ma to možno aj tak samého nejak tlačí, že OK, tak teraz začnem kresliť ešte lepšie, aby to mohlo byť na úrovni možno toho iPadu. Stále sa kam skilliť potom z toho. Možno by ste mohli vysvetliť, akože pre tých, ktorí ktorí nevedia, že ako vlastne, o čom sa teraz akože bavíme, že ten postup ako prebieha, že aký je rozdiel medzi tým štandardným stencilom a potom tým freehandom. Ten štandard záleží samozrejme od toho, čo tetuješ, ale keď si to preneseme napríklad na nejaký portrét, tak v prvom rade musíš mať kvalitnú tlačiareň a poriadne obkresliť, lebo používaš vlastne vytlačený obrázok, pod ktorý dáš kopírák a vlastne prekreslíš priamo na ten vytlačený obrázok povedzme, že obrys nejakých črt tej tváre alebo obrys ako taký plus nejaké okraje tieňu, aby si vedel prispôsobiť aj ten setup následne. Neviem, máš 5 odtieňov šedej, ktoré používaš, tak si aj ten tieň rozdeliš na nejakých 5 úrovní, aby si videl, že po ktorú hranicu ťaháš so 100% čiernou, 80% a takto postupne. A keď robíš ten freehand, tak môžeš robiť v podstate to isté, ale nedáva to zmysel napríklad pri tom portretovaní. Preto je to možno ťažko vysvetliť v tom, že ten freehand není efektívny pre veľa štýlov toho tetovania. Nie je to pre každú. Lebo tak keby idem robiť, povedzme príklad, idem tetovať tvoj portrét Erikovi, tak by si sa musel posadiť vedľa neho a OK, nasvietím si ťa nejako, nepohni sa teraz 3 hodiny a možno to nejak nakreslím, ale na čo by som to robil proste. Je to zbytočné. Môžeš mať potom z toho nejaký pocit, že wow, že tak nakreslil to, ale to už je potom to je na tom zákazníkovi, že vlastne na čo ideš na to tetovanie. A v mojom prípade je ten freehand skôr taký, že dobre, tak vyzdvihnem tou fixou alebo tým štecom alebo hocičím to, čo možno tým stencilom pri otlačaní neviem poriešiť. Čiže anatómia napríklad, to je také, že s čím sa snažím pracovať viac a viac. Nejaké také nemenné prvky na tom tele. Držíš sa proste okraju nejakého svalu alebo naopak kostí a takto. A to je za mňa asi také, že najdôležitejšie, že keď robím freehand, tak toto proste musí spĺňať, že na čo inak by som to robil. Záleží potom od toho motivu. Aj napríklad ten tribal, vieš, že je to teraz také, je to v popredí, aj keď stále to tu bolo. Ale neriešiš tam zrazu nejaký význam, vieš, že tribal, akože môžeš si to obhájiť ako chceš, ale väčšinou je to len taká estetická záležitosť. V tom prípade ide ako keby tá povinnosť tatéra dodržať nejakú symboliku možno, že bokom a o to viac sa zameriam vtedy na to umiestnenie. Dobre, umiestnenie musí byť bezchybné a potom už len práca s nejakým kontrastom alebo tak. Môže sa stať taká situácia, že príde zákazník s nejakým, že chce to freehandom, že je to jeho nejaká požiadavka, ale že keď sa pozrieš na tú anatómiu jeho tela, že na to dané miesto, kde to chcel dať, tak to nie je moc vyhovujúce. Že by to nepasúval? Hej. To by bolo iba v tom prípade, že by on trval na nejakej variante, ale väčšinou, keď ten človek ide na freehand, ja som si to všimol aj na niektorých ľuďoch, že oni sa na to tešia. Ešte mi tak povie, že ja idem na kerku a mňa sa pýtajú rodičia, že čo si idem dať a poviem, že neviem, že to zistíme na mieste. OK, super. Toto ma baví napríklad. Je to taká, je to už akože fakt taká dôvera. A potom sú zase takí ľudia, že raz sa mi dokonca stalo, že išiel chalan na kerku a
presne, to som ale nevedel, že on išiel práve za tým freehandom. A to mi nebolo nejak objasnené. A chytil som, vytlačil som obrázok, otlačil som bum, niečo málo som do toho dokreslil. Potom sme vybehli, mali sme takú prestávku a kecáme a bol úplne v pohodičke s tým, ale hovoril, že no ja som prišiel za tebou na ten freehand a takto. A vtedy som ostal, že že takto. Ale nebol z toho žiadny problém, len zase to bol taký motív, ktorý by som zbytočne kreslil. To bolo niečo detailné, to bola ešte vtedy možno taká mikrorealistika alebo niečo také. A to nedáva zmysel. Takže kvázi aj si uľahčil tú prácu trošku nejaký svojím ten spôsobom, čas. hej. Aj som si to uľahčil, ale zároveň som sa aj tak nejak nasmeroval inám. Že boli tam aj nejaké pokusy o realistiku, aj tá mikrorealistika a tak. Nezavrhujem vôbec, je to super a hlavne tú techniku, čo sa pri tom naučíš, aplikuješ hoci kde inde a to už môžeš riešiť aj v tom freehande, pretože mám pocit, že keď vieš ovládať nejak to tieňovanie aj tých menších proporcií a malé ihly a toto všetko, tak zrazu, a už ideš podľa tej fantázie, vlastne koľko ťa hlava pustí, tak toľko ideš. Neobmedzené možnosti. No, lebo ja mám teraz akože vo svojich plánoch na ďalšie tetovanie, ja mám chrbát ale ja mám akože taký môj sen je si vytetovať moje sídlisko, ktoré mám furčianske, vieš. Neviem, či poznáš Furča, také najkrajšie sídlisko na Slovensku. Veru nepoznám, ale tak... No je to moje DKH. To mám vytetované aj na stehne, ale teraz akože vždy, keď sa aj proste zamyslím, čo by som chcel na chrbát, tak toto je to gro. A keby to išlo tým freehandom, tak aký by bol postup, aby som, možno aj, vieš, pre divákov to môže byť zaujímavé, lebo... OK, no toto už by sme si museli, napríklad keby takto, že postupujem ja, tak by si pravdepodobne došiel na jedno sedenie čisto len taká konzultácia. A mal by som nachystaný v tom prípade nejaký sketch na papier, že čo si ja predstavujem. No vychádzal by si asi z toho, čo ti... Tak nejaké referencie asi, ne? No fotky jasné, a také. to je jasné. To by ja som chcel mať akože svoj akože rodný blok, čo je to je taká pekná panoráma. Je tam vidieť aj viacero blokov v pozadí, taká fotka, ja som si to raz tak odfotil z školáku. A toto by som chcel a s tým by som vlastne, toto by som ti poslal, s tým by som prišiel, aby sme išli konzultovať. No a ako by prebiehala tá konzultácia? Že ty by si už pripravil niečo teda, hej, na základe toho? Ak by to bol ten prvý kontakt, že všetko je to o tej komunikácii možno už aj vopred, že keď si iba napíšeme správu, že čau, chcem potetovať chrbát, chcem tam sídlisko, mám vtedy a vtedy čas, OK, dobehni a tieto detaily doriešime, pretože pre mňa by asi také prvé otázky boli, že dobre, chceš tomu venovať celý chrbát a čo teraz, dáme tam pár panelákov, je to také neforemné, obdĺžníkový tvár a takto, že čo s tým, možno pridávať nejaké ďalšie prvky, už možno aj tú anatómiu zakomponovať, lebo ten chrbát za mňa lepšie vyzerá, keď není aj napríklad tá základňa toho chrbta úplne v rovine, keď to nejak zapadá vlastne do tých svalov, ktoré tam robia takéto Včko. Takže tam by som možno už uvažoval tak, že dobre, v mojom prípade prvé, čo mi napadlo, možno taký nejaký postapokalyptický look, že by to bolo vlastne nejak rozlámané. V strede by boli tie budovy nejak pretrčajúce, vieš, povedzme, že nejaká už zase tá oceľová konštrukcia, nejaké popraskané časti a takto už. Ale môj samostatný blok by bol celý. To by bolo môže byť, jasné. Pokrytý zlatom. To by bolo pokryté zlatom a hej, jasné. Tu býva. Tam bývam, nejaká značka k tomu. Mám inak teraz taký chrbátik rozrobený s jedným panelákom zrovna. Čo opakuje? Ale bol skôr. A vlastne ďalší projekt takýto mám v riešení, takže není si jediný, čo takto uvažuje. Ja som myslel, že som špecifický. A tak si bude tam tvoje sídlisko, jasné. A tu sa mi páči tá idea toho, že akože zakomponovať tú anatómiu, lebo mám veľa chrbtov som videl v živote, čo je logické. A sú niektoré kerky také, že mám kamaráta jedného, ktorý si potetoval
podstate celý chrbát a je tam strašne... obrezané nejaké. Ale nie, ono to je také, že ja keby si vytlačil plagát a si to tam nalepil. Aha, a proste je to tak aj zarovnané hej. a nepáči sa mi to, vieš, pokiaľ, keď sa nevyzlekal sa predo mnou, ale keď sa vyzlečie, tak to proste vidno, že to, je tam taký sen. Podľa mňa presne aj toto musí vedieť Tater, a však už len Cyril teraz, vieš, si mu povedal, že jednoduchú myšlienku, že čo by si chcel mať, vieš, a už hneď si to vedel predstaviť, vieš, a podľa mňa aj to je základ, že nejak to urobiť presne tak, že nech to aj sedí reálne na ten chrbát, že nech to nie je proste jak A4 pacnutá, vieš, lebo ako tak aj v magazínoch si vieš pozrieť veľa proste chrbtov, hej, čo sú potetované a hlavne podľa mňa v japonskej kultúre oni to majú megadzio akože zakomponované, že proste, že tam to ide až skoro cez zadok, no tak väčšina ide až veľakrát na zadok. Veľakrát je ten backpiece už taký, že až po zadné stehno. To je extrém, ale... Tak Vici teraz robí, nie? Pre toho Doana. No hej, a presne neviem, či tam až nejdu akože až poriť, ale hlavne to sa mi páči, že... Vieš, keď to máš ako keby, ja neviem, overall, hej, že máš fakt, že všetko potetované, že to máš pospájané, tak je to OK, ale veľa ľudí, videl som tento rok na kúpalisku, prvýkrát za tento rok som išiel na kúpalisko aj posledný krát a typek tiež mal proste nabitý chrbát, vieš, ale to mal proste, že jedna kerka tu, druhá kerka jeho psa na ľadvinu a hore mal napísané, že only God can judge me, vieš, a proste klasické. Je to štandard, ale ten človek je s tým spokojný a ono je to všetko v poriadku. Čiže asi aj počas tej konzultácie by bola taká dôležitá vec, že OK, nachystaj si nejaké obrázky, poukladaj si kerky, čo ťa bavia, kľudne, keď vieš, že keď už si presvedčený pre toho Tatera, tak by podľa mňa malo byť to jeho portfólio pre teba zaujímavé. Že dobre, štýl? Ja tam mám tiež akože taký prierez, možno že viacerých štýlov, ale tak daj si námahu, poukladaj tie veci, čo ťa zaujali a mne to úplne pomôže pre tú predstavu, pretože aj ten neforemný formát tých panelákov, ono by vôbec nebolo zle, keby je to len tak nacapené na tom a keď sa ti páči predstava nejakého krosovania ďalším motivom, alebo tak vieš, ono je to cool, mne sa to páči, ale to není každý na takéto veci nastavený a... Však ste videli moje kerky, ja mám kade tade a akože môjim dlhodobým cieľom je to nejak, a keď sa už sfinišujem, že úplne, tak si povie, že OK, tak toto dáva zmysel, lebo momentálne to nedáva zmysel. Mám nejakú rozloženie, že tu mám veci, ktoré sa týkajú mojej rodiny a nejaké mojej budúcnosti, tu mám veci, ktoré chcem nechať v minulosti nejako. Ale proste presne to je tá idea, že proste tá furča, to moje rodné sídlisko je vlastne na celom chrbte, lebo to sa ma bude týkať či už v minulosti alebo budúcnosti. Ty vole, som to vymyslel, ne? Pozor. No, akože chápem ťa. A že to som chcel ešte dopovedať, že takto zakomponovať, aby keď to už bude hotové, aby to proste aj splývalo alebo nejak dávalo zmysel s tými ostatnými kerkami, ktoré mám. Len ty máš taký patchwork, alebo ako to nazvať, že skladaš tie motívy. No a to je tá otázka, že či sa bude hodiť takýto celistvý návrh na celý chrbát, vieš. Keď mám takýto ostatný... Ten na tebe, ty si tam môžeš dať úplne hocičo, vieš, ty musíš byť s tým stotožnený. Veľa ľudí má rado ten chrbát taký, akože väčšinou akože plne vyfarbený, aj tie motívy. Mne sa napríklad páči, keď je to také, že pestré, že tam je možno aj časť toho letteringu, myslím pestré v tých technikách, že je tam možno, že veľká časť v sítej čiernej farbe, možno časť pretieňovaná až nezmyselne detálne, potom je tam možno aj časť nejakého letteringu. To hovorím za seba, lebo mňa bavia možno, že tie štýly tak nejak vzájomne, takže kľudne to spájať, ale v svojom prípade robiť nejaký pís, ktorý bude pretieňovaný od stratená do stratená a ukončený nejakými obláčikmi a tak, to mi tam úplne nesedí. A to by som vlastne ani ja nejakže nechcel robiť, ale dá sa to všetko nejak graficky poňať. Je, že kľudne, keď to máš takto vyskladané, môže tam byť nejaká vyseknutá časť spojená, vieš, zase tvoja spomienka s tým sídliskom, lebo dobre, tak máš tam hlavne ten panelák, ktorý pre teba veľa znamená, ale možno tam máš nejakú spomienku na nejaké detské ihrisko alebo niečo proste, vieš, že... Na výklenky. Hej, presne, takto to vyskladať a to už je o tej konzultácii. Čo chceš vlastne od toho tetovania? Chceš mať nejaký denníček, spomienku na detstvo, alebo chceš mať nejakú galériu, ktorá bude prechádzať celým životom, že vlastne budeš to doplňať rokmi alebo tak.
Čiže je tam fakt takých veľa faktorov, ktoré zvažujem pri tej konzultácii a podľa toho postupujem ďalej. OK. No, tak som dostal odpoveď na všetko. Tak skrátke. Neviem, či to je zrozumiteľné, ale snáď. To som chcel akože aj divákom ukázať, že ako možno funguje ten proces celkový, že nie je to len o tom, že prísť a však to je len chvíľka a máš to vybavené, jak všetci píšu. Akože baví ma aj to a to je tiež super, ale musíš byť taký človek. No. Jasné. Akože každá jedna moja kariéra zatiaľ bola taká, že som prišiel a toto chcem. A mal som možno nejakú predstavu, ale vždy sa to týka nejakých etap v mojom živote a nejakých takých ikonografických. Ale tak celkovo, vieš, aj nejak, aj teraz, jak Cyril to priblížil viacej, vieš, ako aj ľuďom, ktorí nemajú tetovania alebo zvažujú ísť na tetovania, nevedia si predstaviť celý ten proces, lebo tak určite aj tebe sa možno stalo, keď prišiel nejaký nový zákazník k tebe, že dáva si, dajme tomu, tetovanie 5x5 cm a ti povie, že no, však to je za pol hoďku hotové, že to je proste rýchlovka. Oni vedia presne, koľko to trvá. Že tak to bude, vieš, lebo on to videl, A tak, že by aj ľudia mali nejakú predstavu voči tomu, keď sa robí backpiece, tak ja neviem, zatiaľ robil som to asi, že 4-krát, tak to väčšinou boli len linkovačky, ale tak trvalo to, že 8-9 hodín. A že to nie je len taká pracíčka, že sa to pacne a je to za 20 minút. Nie, no to je práve, že to je fakt proces. To, keď ideš tak, že poctivo, aj ten zákazník má takú chuť, že poďme to zbúchať čím skôr, tak proste rok. Vieš, že aspoň taký rok, lebo chceš si aj pri tom oddychnúť, teda nie pri tom, potom oddychnúť. A ťažko sa ide na to ďalšie sedenie celodenné, keď to máš ešte v hlave niekde, vieš, že taká... Musíš byť v kľude nastavený, aby to aj dávalo zmysel, aby sa netetovalo 2-3 hodiny, lebo to je také dosť dlhavé. A veľakrát je to 5 a viac sedení, takže znamená to aj to, že si musíš s tým človekom nejak do istej miery sadnúť, lebo vymieňaš veľa hodín za ten peniaz z toho. Takže je fajn tetovať ľudí, s ktorými si ako tak rozumieš. A aký je možno, keď ideme robiť, dajme tomu, že ten projekt taký, že celý chrbát, je to viac sedení, je to na rok, jak si povedal, že to nie je len tak, že za rýchlo. Aké sú možno tie pauzy medzi tými jednotlivými sedeniami ideálne, kedy aj možno tá koža už je zahojená celkovo, že čo je taký ideálny scenár v takom dlhšom projekte? V mojom prípade je to také, že mesiac stačí, to už nie je citlivé, nerobím nejaké extra hrubé linky. Keď tak vtedy možno by som dal väčší odstup, ale väčšinou sa to za tie 2 týždne vie vyhojiť do takej miery, že už to nie je citlivé. A mesiac je taká istota, že to už je aj s tou starostlivosťou spojené a keď sa pokračuje po tom mesiaci, tak už aj človek je taký oddychnutý, vieš, do toho taký... Už pripravený, zregenerovaný. Aj s entuziasmom človek. A to už potom... Vieš, aj za pol roka, no. Ale väčšinou si dávajú ľudia na čas. A nechcem to ani nejak, nikoho takto, že nesúrim, to vôbec. Niekedy aj tie peňažky sú také, vieš, že tak nejdeš vyhodiť len tak kopu peňazí. Niekto ale to už sú presne tie rozplánované kerky, vieš, že on to má v hlave x rokov a teraz prišiel moment. Má na to vydelené peňažky. Tak ja tiež teraz, odkedy od mája, júna. Tak niekedy ešte pred letom alebo cez leto som začal robiť jednu nohu kamarátovi, tiež takého hada. Proto malo byť akože čisto len v linkách. Mali sme normálne jedno sedenie na to, kde najväčší problém bol nakresliť mu ten návrh, lebo on bol ten had akože vretený okolo kolena, potom sa tam prekrížoval na jedno s druhým. Takže tiež jedno sedenie bolo len čisto akože konzultácia, kreslenie návrhu, potom druhé bolo schválenie. Tretie sedenie už bolo reálne, že sme to išli tetovať, takže som bol aj rád, že možno druhý, tretíkrát sa mi podarilo tam ten stencil dať. A mal si už komplet nakreslenú celú nohu, keď ste šli tetovať, alebo taký Nie, základ? Vieš čo, ono to začalo tým, že chalan mal predstavu, že chce mať hada na nohe. A bol dosť tak špecifický, ako keby vretený, že do vnútorného stehna, z vnútorného stehna okolo kolena a na pišťalu, hej. No a problém bol niečo vymyslieť, takže ja som to začal tak, že dal som si potravinárskú fóliu na nohu, naznačil som si akože kostru, že kde by to mohlo ísť. No a už v Procreate, jeden had, nepáčil sa mi, druhý, tretí, som si robil proste timelapsy, tam bolo, že asi 20 minút timelapsové video, čo proste non-stop som kreslil.
No a dal som mu to na schválenie, on hovoril, že super, no tak sme to potom obtlačili na nohu, začali sme to linkovať, ale sme potom chceli ešte dať do toho tiene a tam už presne jednu časť som začal, ale tak už aj ja som bol rozbitý, lebo však to celý deň sa robil, chalan takisto. No a ešte doteraz to nemáme aj dokončené. Tam v novembri sme to mali dokončovať, ja som nemohol, potom on nemohol, takže sme to nechali tak plávať, že... Tie nohy sú aj také dosť podceňované, mám pocit, že príde človek, čo už má celé torzo alebo tak, ide na nohu viac menej v pohode, vieš, že ruky, brucho, chrbát v pohode a nohy ho prekvapia. No. Ako bolesťou? Hej. Ako ja osobne mám potetované stehna, ale tak to mám také, že... Ja tiež, ale to je nejdeme to porovnávať s nejakými fakt, že veľkými projektami. No. Akože ja si osobne pamätám, že nohy neboli nejak extra bolestivé už pri kolene, hej, a teraz poslednú dobu tiež som robil viackrát nohy a tí ľudia proste sa škerili, a keby ich zabíjali, ja si hovorím, že čo, že to jak je možné, že však to sú len nohy a potom oni, že nie, že kámo, že to boli strašne, no takže... Teraz čo bola tá baba, keď sme sa tetovali naposledy? Taká mladá, čo na stehno si dávala. Nedokázala ani tam mala prestavočku a to bola, že takáto kerka, hej, že nebola. No, je to prekvapiť, to je jasné. Ale je to individuálneho človeka, či sú tam nejaké, akože, lebo napríklad mne keď tetovala Buba cicku, ja som myslel, že zomrem, akože to bolo... Váže? Ja som nevedel, ja som to musel na dvakrát, najprv len akože linky a vyfarbiť, ja som povedal, že keď ma vyfarbíš teraz, ja nedojdem domov, lebo ja som tak sa zatínal, celý som bol, točila sa mi hlava, lebo si celý čas taký napätý. Lebo... Nemôžeš byť, akože to sa ľahko hovorí, ale v momente, keď to takto blokuješ celé, tak to len dostávaš do tela. Musíš to nejakým spôsobom pustiť, no ale... Skúšal som aj TikTok, neviem, pozeral som si, aj hokej som si zapol, ale... Neviem, ja napríklad, ja s tým osobne som nemal proste nejaké problémy, že by som sa nevedel poddať tej bolesti a fakt ako... Dávnejšie som tak si našiel jedného typka, čo riešil viac tak spirituálne tie tetovania. On hovoril, že proste veľa ľudí to bere ako image, ako jasne, tak je to aj súčasť lifestyle, ale on mal strašne dobrý taký názor na to, že keď človek ide na tetovanie, že by sa mal podať tej bolesti, že to je akoby taká očistá a reálne vtedy, ak som sa naposledy dal tetovať, som si dal na bicák. A sakramensky to bolo, ale fakt, že proste taká hnusná bolesť a si hovorím, že okej, zatvoril som oči, začal som dýchať, hej, a proste úplne som to dal potom do takej... A nič nefunguje, akože nič lepšie nefunguje, tak? Jasné. A ešte aj Tater mi hovoril, že či nedáme si prestávku a mu hovoríme, že nie, lebo to zase bude horšie, takže sme to pokračovali ďalej, hej, takže ja stále hovorím zákazníkom, že dýchať, vyčilovať sa, proste nejak sa nenapínať, lebo tak, jak ty hovoríš. Ale ja som nečakal tú bolesť, ja som predtým mal iba na rukách a ja som necítil žiadnu bolesť pri kerkách. Toto, čo mi robil Vice, ja som, tak som sedel a nevedel som, že mi to spravil. A keď mi začala toto robiť, iba prvú linku spravila. Ale ty máš to vyfarbené, nie? Nejaké také... Najprv išiel linky, aj také old school. Ale najprv, jak začal, a to čo je? Vieš, a keď išla ku bradavke, no kámo, amen. A ja som fakt nevedel vydržať, som jej hovoril, už tak som sa klepal a hovorím, že Buba, akože jebeme na to, že na budúce. A som čakal asi mesiac a pol, kým sa to akože tie linky dali. A potom, ak som išiel vyfarbiť, úplný chill. Lebo už som bol aj nastavený, že už som aj očakával, čo ma môže čakať. A už som bol pripravený a už som... A možno si aj ten typ, že lebo niekomu vadí viac tá linka, niekomu to vyfarbovanie, vieš. A jak išla hrubou linkou, nemal si možno dovtedy niečo úplne také oldschoolové na sebe. Vie to prekvapiť, to je jasné. Ja som si teraz ešte spomenul, jak si vravel o tej bradavke. Vy ste mali s nejakým Taterom taký kolab, čo bol taký lettering a to hada, či draka, nie ste robili. Dračík, no jasné. A tam boli okolo bradavky tiež úplne To takou... akože išlo to aj okolo bradavky, ale bol tam aj taký priznaný zásah do toho. Ja ti to potom ukážem, akože toto by si plakal z tej bolesti podľa mňa. Hej, no tak toto je presne tá kategória. A máš to na IG? Hej. Veď že ja to tam dám potom v postprodukcii, čiže teraz pozerajte, jak to vyzeralo. A tam bola taká sranda, že lebo to bolo vlastne, že taký kolab, že 2 dní v kuse, myslím, že po 8 hodín sme tetovali kamoša, čiže dokopy 16 hodín za deň. Čo je akože, ale bez krému? No, začali sme bez krému. Potom sme tam dávali nejaké anestetikum a moc sa to akože pomohlo, nebudem hovoriť, pomohlo. V tom najhoršom to určite. Ale tiež on sa potom dostal tak za tú bolesť, že ten druhý deň ho to menej bolelo paradoxne, už si len chilloval, mal repračík pod hlavou, vieš, a už to bolo dobré. A to bol nejaký convention, alebo? Hej? To bolo v Krakove. A tam sa nastal taký troška fuck up, že to som robil s tým kamošom z Talianska a máme
máme dve rozdielne fľašky, respektíve používame rovnaké nádoby na dezinfekciu a mydlo, akurát oni sú farebne rozlišené, na jedna taká nerezová, druhá je čierna. A ja som používal v čiernej dezinfekciu, v druhej mydlo a on to mal naopak. A jak sme tetovali ten prvý deň toho kamoša, tak už mal naťahané linky na tých rebrách a takto. A ten kamoš, čo robil vlastne tie rebrá, a pozerám, že sprej, vieš, takto na utierku, začal to tam utierať. Ja pozerám, že čo to robíš, preboha, že prečo to robíš, že nie, však umývam to, že tam je dezinfekcia. A nás ale pobavilo to, lebo akože to je hrozné, vieš, nemôžeš utierať každých pár sekúnd, lebo to tak je, že s tým mydlom pravidelne utieraš tú kerku. A to nebolo, že na začiatku tetovania, to bolo podľa mňa už tak, že ku koncu prvého dňa, alebo tak nejako. A Čavo tam s tým liehom stále v podstate dezinfikoval tú ranu a Marek nič, vieš, ležal si, spal, nechápal. To je úplne pohode, takže... Tak možno už aj necítil cez tú bolesť to. To je o tom nastavení presne, že buď to pustíš cez seba, alebo to blokuješ. Hej. Takže, no to je pravda. Takže brutál. Nastávajú sa ti nejaké také fuck upy? Ja som ešte sa chcel vrátiť, akože len s tými, ako keď náhodou si mal nejaké faily, s freehandom, že či sa ti niekedy nestalo, že mal si referenciu, čo si kreslil, si to nakreslil, dajme tomu, malo tam byť nejaký akože tvar alebo predmet a si som netrafil niečo, alebo tak. Hej. Akože viac menej asi nie. Skôr to je také, že spätne, keď si pozerám tie práce, tak som taký, že fúha, že toto mohlo byť lepšie, alebo toto som mohol lepšie. Hej. Ale myslím si, že ten pocit toho zákazníka bol dobrý a vtedy sa možno, že ja tak nejak viem potrestať, že OK, toto som si mohol nejak lepšie nakresliť alebo tak. Čiže spätne sa viem za to troška akože pokarhať, no. Ale tak akože. Ale to je ten proces, je super. Seba kritika musí byť podľa mňa v takýchto veciach, lebo potom človek by sa asi neposlal nikam. No a tuto akože celú časť by som len chcel uzavrieť takú otázku, že čo tebe viac vyhovuje, ten akože freehand, lebo hovoríš, že máš tu 50 na 50 a či sa radšej vyhľadávaš tie freehandové skeče, alebo potom v podstate tie klasické stencilové? Mám to rád takto 50 na 50 určite, lebo aj tie motívy sú potom také, že povedal by som, že tie predpripravené veci chcem nechať na veľkých projektoch, kde proste není moc čas na nejaké dotváranie a keď tak sú to už len drobnosti, čo ani nerátam za nejaký freehand, to je proste nejaké nevyhnutné prispôsobenie a keď sú to nejaké menšie veci, hlavne povedzme, že zamerané na tento tvár, tak asi freehandím určite, no. OK, super. Čiže určite 50 na 50 v tomto prípade. No a prišiel čas na recenziu, takže Cyril si tu donesol svoje obľúbené produkty, ktoré používa asi v základnej výbave. To sú kartridže od značky Quadron, Suprasorb alebo Second Skin, alebo ako to nazveme, od značky Unistar. A ešte máme tu farbu od značky Dynamic, takže neviem, Cyril, ty to najviac používaš na dennej báze, takže môžeš ku tomu niečo povedať, že prečo? Ja som sa práve pozeral na objednávky a vyberal som také položky, čo sa úplne že opakujú non-stop. A tie Quadrony 18 kvôli tomu, že nejak si nepotrpím na nejakej že konkrétnej značke a toto je vlastne taká jediná ihla, čo neobmieniam. Že tie trojky a takto, lebo prevažne používam, že 3, 5, 9 z tých linerov, možno nejaké jednotky, ale tá 18 je... Dosť mi to pripomína aj nejakú prácu s fixou, je to taká hustá linka bez nejakej textúry a tým, že je to liner, tak sa dá dosť dobre tá linka tvarovať, že robíš tam taký kvázi taper, začínaš na hrúbke nejakej trojky a rozťahneš to až v podstate, no nepoviem, že 18, lebo stále je to tenšie ako nejaká klasická ihla 18, ale myslím si, že takej 14 sa to kľudne môže rovnať, čiže veľmi univerzálna pre mňa. Takže v podstate s touto ihlou vieš dosiahnuť linku
Aj úplne mega tenkú, aj zároveň aj hrubú. Yes. Veľakrát robím tak, že zoberám túto ihlu a nahodím si s ňou ten motív do nejakej tenkej linky a rovno to ňou následne obťahujem podľa potreby. Ako myslíš, že Bloodlines, alebo... Yes, no niečo na ten spôsob, alebo práve pri tom freehande nečakám, kým sa mi zotre stencil, tak rýchlo niečo odlinkujem a to je presne také iba vodítka. Okay. A potom Unistar folia za mňa asi najosvedčenejšia. Neviem, či sú možno, že aj najdlhšie s týmto na trhu, alebo tak. Mne sa zdá, že to bol ich ako keby prvý produkt, alebo niečo podobné. Takže tam není asi ani čo vytknúť, čo sa týka tej second skin. Dynamic je overená klasika a tá tejpa, taká možno, že hlúposť, ale na všetko proste, všetko, čo treba zatejpovať, tak táto mi zatiaľ najviac sedí a to sú práve tie také drobné vychytávky, čo si poskúšaš a aj ten rozmer napríklad, keď si lepím, neviem, zdroj páskou, tak väčšina má už iný rozmer, nepasuje to. Takže to je potrebné pre môj setup toto. A tú pásku vlastne využívaš ako na stolík, hej? Aj stolík, aj strojček, aj všetko. Práve je taká, vyhovuje mi papierová páska a vyhovuje mi aj táto, je taká ako keby vyššia gramáž, alebo že to je neviem, taký hrubší materiál. Takže všetko, čo tejpujem, tak s tým. No a viac produktov sa nám nezmestí na stôl, ešte som vám spomínal, tá stolička, hej, tá je super, nepamätám si názov, ale veď asi sa tam dá tiež nejaký link alebo obrazok vložiť. Super také ergonomické sedenie, hlavne na tie celodenky, vysoká výška, nastaviteľnosť a práve ju viem používať aj pre zákazníkov, keď sa robí nejaký chrbát alebo krk zozadu, temeno a tak, že dá sa sadnúť obkročmo a zohnúť sa cez to operadlo. Takže je to také dva v jednom, že nemusím mať nejakú zvlášť opierku alebo nejaký stôl vyslovene na tieto tetovania. Stačí otočiť stoličku opačne a funguje to dosť dobre. Hej, OK. Takže tá je určite dobrá. Potom som tam ešte spomínal područku, tú XL-kovú. To je taká, možno, že aj z prvých vecí, čo som z Protetu objednával. Na základ hneď treba proste veľkú područku, vedieť si položiť ruky a mať takú stabilitu pri tetovaní. Čiže postaviť si dobrý základ, nech sa dá tetovať. Jasne. No v podstate všetky tieto produkty viete nájsť na stránke Protatu. Tak. A čo by som ešte možno vyzdvihol aj okrem tých produktov je tá... Zákaznícky servis, hej. Tá odozva na nejaké buď chýbajúce produkty, alebo často sa stalo, že som sa zbadal o 10 ráno, pár minút predtým, než mal prísť zákazník, že niečo chýba. Tak to som nejako vyriešil, požičal som si od kamošov, ale tým som chcel povedať, že fungujú tak, že pokiaľ to do 12. objednáš, tak na ďalší deň to príde, čo je pre nás super. My nemáme v Trenčine nejaký kamenný shop, čiže veľakrát objednávam presne tak, že proste tlačím to nejak v hlave, neobjednávam to vopred, až keď je to fakt nevyhnutné. Deň pred tetovaním, keď zistím, že fúha, tak už není s čím, tak viem, že do 12. treba spraviť objednávku a na ďalší deň to tam je ráno. Takže toto je veľmi dôležité za mňa pri tom e-shope, že vedieť to takto rýchlo odosielať, pobaliť, prípadne nahradiť niečo, čo není. A párkrát sa aj stalo, že nebolo niečo na sklade, obratom mi volali a nahradilo sa to niečím. Jasne. Čiže toto ma baví na tom e-shope možno, že aj najviac. Ten zákaznícky servis, tak poviem, hlavne to je tá najväčšia podstata, aby my, hlavne Tateri, sme boli spokojní s tým, že jednak, že je to aj časovo náročná práca, no a taktiež aj to dodanie, ako spomínaš z toho Protato, je fakt, že dosť rýchle. No a v podstate Tateri, alebo či už zákazníci, ak ide o nejaký aftercare, ktorí sú prípadne z Košíc, tak majú v podstate možnosť využiť doručovanie cez doručno,
čo takisto znamená, ako Cyril vravel, že si viete ako zadovážiť alebo respektíve objednať tovar, ktorý je objednaný do 12. akože v ten deň, tak ešte v priebehu toho istého dňa bude doručený ako v rámci Košice. Takže... To sme síce ešte nezažili v Trenčíne, ale možno tak ja si myslím, že určite to bude aj neskôr. Síce určite je to podľa mňa nejaký zložitejší proces to takto vybaviť, ale... V rámci Košice prešlo. Ale uskromníme sa, akože pre mňa je masaker už toto, že fakt to môžem riešiť deň vopred a to mi úplne stačí. No, tak to je bomba, no. Aj tak niekedy boli časy, kedy sa čakalo aj 2 týždne a teraz je to fajn, že už len ja viem, že proste niekedy mi vystrelí nejaká kerka, ktorá ani nebola plánovaná a viem, že nemám na to veci, tak ešte v ten deň rýchlo to objednám a o 5. 6. to mám doma a som spokojný. Takže veľká vďaka za Protato, že majú takéto možnosti a brutálny servis. Tak. Jo, tak pokračujeme ďalej. OK, tak tým, že v podstate sme na začiatku spomenuli, že si na hosťovačke u nás dneska v Košiciach, v Growing Upe, tak viem o tebe, že hosťuješ aj nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách v rámci Európy. Tak mohol by si o tom nám porozprávať, že v podstate všade si už hosťoval, ako často chodíš na takéto hosťovačky a možno opísal celý ten taký proces toho, ako sa dostaneš do konkrétneho štúdia, či sa spoznávate či už na conventions alebo takto, ale celkovo ako to konkrétne bolo u teba. Ten proces, hej? No, jo. U mňa to bolo tak, že chcel som, tým, že som ostal v tom Trenčíne taký, cítil som sa v istom bode zaseknutý, tak som chcel, tým, že som ani predtým nemal nejak pocestovaný svet všeobecne, tak som chcel, že OK, vyskúšam niečo. A prvýkrát som išiel takto, že hosťovačka bola v Prahe a to bol už taký celkom taký pre mňa možno aj reality check, že čo sa vlastne tetuje vo svete, akí sú fakt, že kvalitní ľudia už len za hranicami Slovenska. Tak tam bola taká, že prvá skúsenosť s hosťovačkou a postupne, ako nehovorím, moc som toho nepocestoval, ale čo si takto držím je tá Praha a Rím, čo sa snažím nejak pravidelne absolvovať a to mi zatiaľ asi stačí, pretože našiel som také super skupiny ľudí, ktoré ma asi viac ťahajú ako tie samotné tetovania. Takže... Je tá komunita okolo. Hej, určite, no. A to som tiež pochopil, že tá komunita je vlastne obrovská, medzinárodná a v istom bode som chcel byť toho súčasťou, no. Takže Praha, Rím, Košice rátam tiež, aj keď je to teda, je to naskok. Lepšie jak Rím. A super, no, podarilo sa mi aj jedného chalana zatiaľ z nich dotiahnuť na Slovensko, bol dosť rád z toho, čo sa tu potetovalo. Z toho Ríma? Hej. To je ten, čo ste boli spolu aj na tej konvenčne. Tento rok, ne? Niekedy bolo, ne? Sa mi zdá. No, myslím, že nejak začiatok roka, alebo ako. Aké mal dojmy? Prekvapivo bol taký fakt, že spokojný. Reálne tetoval, myslím, že každý deň alebo tak, našlo sa dosť ľudí. A našlo sa aj dosť takých ľudí, ktorí chceli práve tú kolaboráciu a to sú veľmi pekné projekty, keď sa spoja dvaja ľudia do toho a vznikne dosť taký originálny pís, no, takže a tým, že on, Ottaviano je zameraný na lettering, tak veľmi dobre to funguje s nejakou mojou prácou. Je to proste také celistvé úplne, no. Fakt, že dobré kerky. A vlastne jak dojdete k tomu, že chcete spolu kolaborovať na niekom? Tam to bolo také dosť prirodzené tým, že ja som aj k ním došiel tak celkovo nejakými náhodami. Kamoš bol v Ríme, má tam rodinku, vedel mi ich odporučiť. Čiže už dosť pomáhajú teraz tie sociálne siete. Pozrieš si profil nejakého štúdia a sám vieš povedať, či tam máš čo robiť alebo nie. Že či inklinuje tvojmu štýlu. A oni boli takí, že pozrel som si prácu, pestré, väčšinou taký black work a dosť z ich tvorby takú tradíciu cítiť z toho tetovania. A takže to mi tak utkvelo, že OK, možno, že ten Rím by som chcel dať a oni boli celí takí, aj keď sme sa stretli prvýkrát, ak som tam prišiel na hosťovačku, tak mi hovorili, že my sme sa tu na tom zabávali, že ani sme neverili, že príde, že na čo by si išiel proste, že nejakého Slovenska a tak. Takže to bolo milé a tam sme začali skúšať nejaké spolupráce
a zistili sme, že to celkom funguje. A funguje to vlastne vo všetkom, nielen v tom tetovaní. Takže myslím si, že dať troška aj nejakú energiu do tej komunity. Nespájať len tie tetovania, ale možno, že aj tie štúdia ako také. Ako sa volajú tí? Dynastia Felas sa volajú. No a napríklad... To je jasné. Ale keď budem v Ríme, tak viem, že kde mám. Treba sa zastaviť, jasné. No a dajme tomu, že dohodnete si nejaký kolab s nejakým Taterom. No a je ťažké akože si získať nejakú tú dôveru tých cudzích ľudí, alebo respektíve zákazníkov? Nebývajú to cudzí ľudia väčšinou. Že skôr sú to takí zákazníci. Že ich nejakí zákazníci s tým, že áno. ty ponúkneš to, že viete spolu robiť. Teraz sme napríklad aj tu v Trenčine robili s Jankom taký kolab. Už to vlastne dokončujeme. Čo je vlastne náš spoločný zákazník. Chcel proste kerku od oboch, chcel chrbát, není o čom, vieme, čo máme robiť. Takže je to dosť také prirodzené. Pokreslí sa veľa, lebo musia sa tie nápady nejak prepojiť. Párkrát sa stane aj taká vec, že jeden má takú víziu, druhý má takú a proste to nefunguje spolu. Takže treba prekreslovať, vymýšľať úplne niečo iné. Ale není to na čas, proste trvá to možno dlhšie, ale stojí to za to. Tak ten výsledok musí byť brutálny. A s Otavianom to je také, že on je v tom letteringu tak doma, že tetuje to, on akože väčšinu vecí freehandí, pretože ten nápis je, akože je to možno nevyhnutné. Čiže aj tá príprava z jeho strany je 10 minút. Ja si chystám motív, 2 hodiny, kreslujem si tam, on príde, chytí fixu, spraví tam fakt, že brutálny základ na nejaký nápis a hotovo. Takže ľahko sa to spáva. Bývalý writer, že? Aktuálny. Hej, že ešte stále. Hej, jasné, no. Tak to ide ruka v ruke s tým. Tak hej, však aj my koľkých ľudí poznáme, ne? Čo prv akože robili graffiti, alebo stále robia. Však... Ja si myslím, že väčšina tých Taterov, možno ešte tá generácia predo mnou sú všetko, alebo väčšina writeri, no. No tak aj... Ja iba čo poznám, však určite Veny, Jurovice. Tak aj Jaro z Grovingu, tak on tiež presne, niekedy maľoval více, hej. Preto bavíme sa o nejakom freehande, ale oni to majú zvládnuté z tých formátov všelijakých. Ale ešte z väčších ako telo, ale... Prvý freehand. Anatómia vlakov. Ja, ale akože je to ináč... Veľký paradox, a to si pamätám ešte, tak úplne jemne si to pamätám, jak Ďuro začal tetovať, že tiež som bol prekvapený, že wow, že ty vole, že typek, čo robí graffiti, že zrazu sa dáva z toho takého ilegálneho svetu, vieš, do legálneho. Ale tak samozrejme, však už keď človek to má v ruke a proste to podľa mňa tetovanie, graffiti a celkovo tá kultúra, ako ten lifestyle ide ruka v ruka. Je to také prirodzený vývoj toho. Väčšina z tých ľudí bola taká, že alebo možno je, že fakt všetky peniaze zarobené do farieb a tak a aj sa uskromnia, len aby mohli malovať a zrazu príde niečo, že ja môžem stále malovať a dostávam za to zaplatené a nemusím robiť zákazkové malby na stenu alebo tak. Ja som robil oko, keď sa robili vlaky, takže v tetovacom svete, kde sa môžem akože... Že ty si bol ten prvý, ktorý bol načapaný. Môžeš robiť sekretár. Ja vlastne robím. Ale však podľa mňa každý si prešiel graffiti a tiež som mal nejaké tie trable z toho, ale o tom potom. Jasné. Ja som bol príliš posratý na to. Tak ja som si to skúsil, no však ja som väčšinu aj ľudí tak spoznal cez graffiti, no a potom prišli problémy, takže... Pamätám, keď bol Jamka, bola na Ťahanovciach, ja som tam bol pozrieť chlapcov a som chytil sprej do ruky a som iba držal v ruke a zrazu prišli z Korzáru nafotiť, vieš. A akorát tú fotku dali na titulku, že kamaráti od spreja a ja tak držím sprej. Opačne. Si sa infiltroval. Opačne, hej. No, takže tak. Pekne. Takže toto je to spájanie komunít, si myslím, no. To som si všimol aj na tých chalanoch v Ríme, akože znova ich spomínam, ale dosť ma aj tak inšpirovali v tomto celom, že nemusíš robiť striktne len tetovania na to, aby si spájal tých ľudí, to je oveľa širší záber. Hudba, hociaká kreatívna vec a navzájom sa nejak doplňate, prečo nie? Ja to si aj spomínal mi dneska v podstate mimo podcastu a to by si mohol teraz tiež načať, že ty teraz plánuješ v podstate takýto koncept
nejaký vytvoriť. Tak mohol by si k tomu niečo povedať? Bol som teraz posledné roky taký, že sám za seba. Aj toto bolo super, to hosťovanie a tak v tom, že zavrel som dvere na byte a neriešil som, išiel som proste hosťovať a to bolo všetko. A keď som sa znova nejak usadil, zhodnotil som, že dobre, tak pre mňa Trenčín asi super zázemie, s tým, že takto raz za čas vybehnem. Tak som ostal v podstate myslím, že 2 roky sám a grindil som si tamto svoje, vieš, a ostalo som taký, že už mi je možno aj dlho, nejak tam stagnujem, ale neviem, taký zaseknutý pocit. A dali sme sa potom dokopy s Jankom, zrazu sme boli 2 v štúdiu a už sme riešili, že dobre, tak treba asi pod niečo to zastrešiť, ale nejak sme na to netlačili. Vlastne nám dosť dlho trvalo nejakú ideu alebo identitu vyskladať. A teraz sme v takej fázi, že dobre, už je aj myšlienka, už je aj nejaký názov a tak. Čiže začíname riešiť už zvlášť štúdio. Nejdeme len sami za seba, ale ideme už za štúdio. A môžem povedať teraz, že sa to volá Corporate a v tej myšlienke budeme asi aj tak nejak pokračovať, že alebo teda pokračovať, ešte len začínať, spájať ľudí, ktorí majú víziu tvoriť a sú do istej miery sebestační a potrebujú priestor na to. Tak my ho poskytneme. Takže sklbiť akože viac kreatívcov, dať im na to viac kreatívcov, keď to bude veľa tatérov, tak to bude veľa tatérov, keď bude chcieť byť niekto s grafikou s nami, tak bude s nami grafik alebo ktokoľvek, kto chce tvoriť, to je jedno. Nahrávacie štúdio ešte. Nahrávacie štúdio tiež. Reštiku. Hej, no, takže zdieľať nejaký priestor, je to... A v Trenčine to chcete mať, hej? Zatiaľ hej, my sme spokojní v Trenčine a mať možno možnosti aj pre tých hosťujúcich ľudí. Tak ako chcem aj ja v tomto pokračovať v nejakých hosťovačkách, tak mať tam priestor aj pre zahraničných alebo pre ľudí z iných miest. Okay. Čiže akože žiadna revolúcia v tomto, sú tu také štúdia, ktoré fungujú, ale tak aspoň mi má ísť do príkladom. A tým, že som už aj niečo zbadal a navnímal, tak mám aj ja predstavu, akým smerom to možno uberať, ale zase akože nič závratné. Ideme ďalej kerky, naplno asi a do toho nejaké kreatívne veci, možno oblečenie. Tak merch je podľa mňa tiež taká fajn vec. Jasné. A veľakrát ten dizajn pasuje viac na textil ako na telo, takže prečo nie? Ale tak už mal si nejaký merch, ne? Sa mi zdá, že mal si nejaké trika. Hej, mal som vlastne taký jeden dropík, potom som robil práve v Ríme s chalanom, ktorý je tiež z tej istej crew. Majú sieťotlač, tiež takú svoju takú malú fabriku, alebo ako to nazvať. Tak sme bartrovali tetovanie za trička. Celkom dobrý deal, hej. A teraz znova niečo také štúdiové práve. Mám aspoň taký impuls, že dobre, viem na čo cieli ten merch. Akože nejaký produkt, ktorý bude prezentovať to štúdio. Ktorý bude dostupný, hej, aj v štúdiu primárne. A všimol som si aj to, že ľudia to radi ocenia a mať tam nejaký kúsok práve toho oblečenia, prečo nie? Tak podľa mňa je fajn mať niečo také, čo vystihuje to štúdio, tak aj akože my máme zapaľovače sme robili, ja neviem, že kondomy sme si urobili proste a však pre takých ľudí, ako nepovedal som, že ty, ale pre ľudí proste. Nie, tak ale vieš, je to funny, proste človek si to zapamätá, že ešte máme tam napísané, že stolen from Inglab, hej, tak je to také, že keď to má u seba človek, tak sa pousmeje nad tým, že je to funny. Ráno pri Tesku. No, a to je ďalšia vec, hej, no, takže aj zapaľovače, hej, samozrejme aj mikiny trička sa robí, však aj ty máš, neviem, sa mi zdá. Takže, a podľa mňa je to fajn. Každé štúdio by malo mať nejaký merch, aspoň tým sa nejak prezentuje. To je taký podľa mňa základ, čo by mohol byť tým ľuďom daný a kľudne poďme vymýšľať aj niečo iné. A dajme priestor ľuďom s nápadom, tak by som to videl.
Super, tak sa veľmi teším, nech vám to všetko vyjde a, díky. A navštívime vás potom. To by ste mohli, veď cestou do Bratislavy aspoň. No, však jasne. Ja som často v Trenčíne. No, ja idem týždeň, teda budem často v Trenčíne teraz. Takže určite sa zastavím. Takže ja by som ti ešte raz veľmi pekne poďakoval, že si našiel čas. Ja ďakujem za takúto možnosť. Nová skúsenosť, príjemné. Super. Tak a vám, diváci, veľmi pekne ďakujem za pozornosť pri poslednej epizóde v tohto roku. Erik, ďakujem aj tebe. Ďakujem krásne. Že sme týchto 6 epizód úvodných zvládli. No. A pevne verím, že sa uvidíme aj v ďalšom roku. Každému poslucháčovi prajem všetko dobré do nového roka. Hlavne nech to zdravíčko je pevné. A tetujte sa. A hlavne by som sa chcel ešte poďakovať nášmu hlavnému sponzorovi ProTattoo za takúto možnosť, nejak ako si bližšie prizvať či už našich obľúbených taterov, alebo obľúbených taterov našich sledovateľov, aby sa viacej vedeli dozvedieť o nich nejaké zaujímavosti, ako s tým začínali. Takže veľká vďaka ProTattoo. Tak, ďakujeme. Díky moc. Tak čaute.